Výroky k preddesiatku bolestného ruženca si pamätám tak, že sú ako keby technického charakteru. Hneď uvidíte prečo. Máme tu osvecuje rozum, to je OR, čiže z angličtiny alebo, ale tento výraz sa používa tiež vo výrokovej logike, čiže napríklad v počítačoch. No potom tu máme upevňuje našu vôľu, čiže máme UV, čiže UV lampa napríklad, hej, UVčko. A napokon tu máme PP. Ja som na základnej škole sa učil programovať na počítači PP01. Takže všetko sú to technické záležitosti. Prvé tajomstvo som rozdelil na niekoľko celkov. Tu je prvý, že takáto dvojica, kde máme, že Ježiš cítil a tu sa to opakuje. A máme tu aj, že kde. Potom tu máme trojicu výrokov. Kde Ježiš videl a videl. No a že videl hriechy ľudí a že ho budú nenávidieť, na to nemám žiadnu pomocku, jednoducho si to pamätám. 3 veci je jednoduchšie si zapamätať ako 7 a viac. A potom je tu ešte dvojica opäť. A tu máme, že najprv Ježiš prosil a potom volal. Čiže sa to ako keby stupňuje. No a na záver máme dodatok. Niečo, čo je tam ako keby navyše. V druhom tajomstve začneme zase dvojicou výrokov. Že Ježiš najprv musel byť priviazaný k stĺpu na mučenie. Bez toho by nešlo to mučenie. A potom tu máme ako keby vysvetlenie, že prečo bol tento trest ponižujúci, lebo bol učený pre otrokov. Čiže toto celé je ako keby príprava. A tu je vysvetlenie. Potom tu máme až štvoricu výrokov, ktoré spája to, že opisujú vlastne to samotné mučenie. Toto si pamätám podľa písmenok N a T. A asi viete, že existuje verzia Windowsu, ktorá sa nazývala NT. Potom tu máme skratku, ktorá sa zdá byť trošku nepríhodná k celému bolestnému ružencu, ale funguje. Potom tu máme skratku opäť ďalšej politickej strany. A napokon je tu výsledok mučenia, že z neho tiekli pramienky krvi. No a potom sú tu dve veci ako keby navyše. Najprv tu máme, že prečo vlastne Ježiš trpel, čiže dôvod. A napokon ako keby dodatok, že sa mu vojaci posmievali. A vojakov ešte budeme spomínať viackrát, takže si tu dáme takúto šípku. A vyskytnú sa ešte v 3. tajomstve aj v 5. tajomstve. No a ako som spomínal, tak hneď tu máme vojakov, ktorí boli
v druhom tajomstve. A vlastne celé toto tretie tajomstvo sa učilo ľahko, pretože je to vlastne príbeh odtiaľto až potiaľto. Čiže príbeh. No, čiže Ježiša najprv odeli do šarlátového plášťa, čiže akú výbavu mu dali, povedzme. Potom namiesto žezla mu dali do ruky trstinu, pričom trstina sa nám opakuje tu, že ho trstinou bili po hlave. Potom mu položili mu na hlavu trňovú korunu a keď mal teda plášť, žezlo aj korunu, tak sa mu kláňali ako kráľovi. Ale aby toho nebolo málo, tak následne mu pľuli do tváre, čiže toto je niečo navyše. A potom tu máme aktérov, najprv Piláta, ktorý sa rozhodol vyslovil hľa človek, a potom Židov, a máme ich tu dvakrát vlastne. Najprv sú vyslovne pomenovaní ako Židia a potom je to vyvolený národ. Čiže to isté. A môžeme si to dať, že je to vlastne dvojica. A dodatok tu nie je žiadny. Štvrté tajomstvo vo veľkom pripomína krížovú cestu. A začne to tu. A pokračuje to až potiaľto. Čiže tu máme krížovú cestu. Konkrétne dokonca tu sedia aj čísla. Druhé zastavenie, Ježiš berie kríž na svoje plecia. A potom Ježiš prvýkrát padá pod krížom a pamätáme si to aj takto, že je tu najprv drevo kríža a potom ťarcha kríža. Potom štvorku si pamätám podľa toho, že je tam predložka na jedenkrát, alebo v peťke je predložka na dvakrát. A teraz je spojitosť veľmi jednoduchá. Čiže Mária ho stretla na bolestnej ceste na Kalváriu, čiže to je jedna žena. Následne napomenul pokaniu ženy, čo ho plakávali, čiže viac žien. Následne Veronika mu šatkou utrela zakrvavenú tvár, čiže opäť jedna žena. Jedna žena a tu. A potom Šimon Cyrény, čiže nakoniec jeden muž mu pomáhal niesť kríž. A na záver tu máme dodatok, ktorý je pre nás do prítomnosti, čiže dodatok prítomnosť. V 5. tajomstve pokračujeme ešte v krížovej ceste v 2. výroku. Strhli rúcho, to znamená, že to je 10 v krížovej ceste a 3. výrok je 11, pribili ho na kríž. A potom tu máme ešte, tu je z krížovej cesty, že vlastne Pán Ježiš umiera na kríži. Takže tu máme ešte krížovú cestu. Tak. No a teraz spomínal som, že ešte sa tu vyskytnú vojaci, takže tu máme vojaka, jedného ale už iba. A v tomto tajomstve nie sú vojaci, ale kati. Čiže to je malá zmena, podľa ktorej si môžeme zapamätať tento výrok. No a potom tu máme celý čas od začiatku až do konca jeden dlhý príbeh, ktorý poznáme.
A začneme tým, že keď ho vysliekli, tak hneď nasleduje brutálny obraz, čiže hneď brutalita, že mu klincami prerazili ruky a nohy. Následne ho vyzdvihli na kríž medzi dvoma zločincami. A potom tu máme, že sa mu posmievali veľkňazi a okolostojaci, pričom možno si pamätáme, že v druhom tajomstve sa mu posmievali vojaci, tu sa mu posmievajú veľkňazi a okolostojaci. Potom ďalšieho aktéra tu máme jeho matku, ale je to v tomto prípade matka vykúpených a trpela spolu s ním. A jej následne Ježiš zveril učeníka Jána a v ňom všetkých nás. A napokon Ježiš zvolal mocným hlasom a vydýchol dušu. A vlastne potiaľto je to pred Ježišovou smrťou a tu už je Ježiš mŕtvý.